Pekný deň prajem, dnes si predstavíme americké svietidlo značky 47 s úžasným výkonom až 2000 lumenov. Je to relatívne malé taktické svietidlo s úplne jednoduchým ovládaním. 2000 lumenov, slabý výkon, stredný, maximálny, stroboskop. To, čo naposledy vypnete, to vám ostane aktívne. Svetlo používa 3 supermoderné ledky XML2. Povrchová úprava je úplne perfektná, svetlo je nabíjateľné. Stačí odšrobovať o pár závitov tento prstenec, posunúť nižšie, cez micro USB a cez kábel môžete nabíjať napríklad aj na nejakej túre alebo kdekoľvek, pri športe, pri čomkoľvek inom. A počas tohto nabíjania si môžete zmeniť niekoľko módov rôznych ďalších. Čiže predvedieme si. Teraz máme len jedno blíknutie, čo znamená, že keď odpojím kábel, tak svetlo zapnem len naplno a nedá sa tam zapnúť nič iné. Ide len na plný výkon. Keď ho dám opäť nabíjať, zapnem, mám tamto jedno blíknutie, ako náhle príde pauza, dvakrát rýchlo kliknem a prepol som na dve blíknutia. Po odpojení už mám slabý a maximálny výkon. Opäť zapneme. Raz, dva. Raz, dva, tri. Opäť tam máme zmenu. Už tam máme aj stroboskop. Takže teraz tam máme plný výkon a stroboskop. Opäť dáme nabíjať. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri, štyri. Takže slabý, stredný, maximálny stroboskop na 4 kliknutia. Raz, dva, tri, štyri, 5. Tu už je maximum režimov. Stredný, maximálny, SOS, stroboskop. Toto je blikanie. Každých niekoľko sekúnd to blikne na maximálny výkon. Ďalší režim je blikanie na najnižší výkon. Ten začiatok je trošku iný, ale potom to už len bliká na veľmi slabý výkon. Je to v podstate funkcia, ktorú môžete využiť v prípade, že by sa vám v lese niečo stalo, nejaké zranenie, zapnete to, vydrží to tým pádom svietiť niekoľko dní v kuse, respektíve blikať a vďaka tomu vás ľahšie niekto môže nájsť. Opäť môžeme prestaviť. A už máme len jedno bliknutie. Svetlo ide opäť už len na plný výkon. Takto vyzerá balenie. A obsahom balíka sú vlastne tieto veci. Čiže svietidlo, kábel z micro USB
adapter do siete, šnúrka na ruku, náhradné tesnenia, púzdro na opasok. Pekný deň prajem, lúčim sa s vami.